tohtoročným prvým novorodeniatkom Holíča, ktoré sa narodilo v Skalickej nemocnici, je Ninka Pechová. Rodičia Tomáš Pecha a Denisa Masaryková prežívali svoje najšťastnejšie chvíle v 2. januárový deň. 9,35 mierila 50 cm a 4300 gramov. Vedeli ste, že to bude dievčatko, alebo ste sa nechali príjemne prekvapiť? Vedela som, že bude dievča. Takže ste mali meno prichystané len pre prípad, že by to bolo dievčatko, alebo ste mali aj pre prípad, že to bude chlapček? Mali sme aj pre chlapčeka, aj pre dievčatko. Ak by to bol chlapček, ako by sa menoval? Michal. Malá Ninka urobila obom rodičom veľkú radosť, už aj preto, že je ich prvým dieťatkom. S akými pocitmi ste prijali správu o narodení, dúfam si povedať, že vašej prvorodenej dcery? To sa nedá popísať, bolo to niečo nádherného. No, najdôležitejšie je, že je zdravá, že je v poriadku a viac menej, že to je dcerka alebo syn, to je viac menej jedno. Slávnostné privítanie do života sa uskutočnilo aj za účasti primátora v obradnej sieni Mestského úradu 16. januára. Preto verím, že vynaložíte všetko úsilie, aby dieťa videlo vo svojich rodičoch vzor porozumenia a zodpovednosti pre svoje budúce konanie. Vašou starostlivosťou a láskovou prítomnosťou zabezpečte tomuto dieťatku šťastný a pokojný dom. Vráti sa to v dobrom nielen vám, ale celej spoločnosti. Dobrou výchovou položíte pevné základy pre jeho charakter a súčasne zakoreníte lásku k tradičným hodnotám, ktoré sú pre nás už po stáročia záväzné. Krátko pred samotným obradom prišla správa so zaujímavou informáciou súvisiacou s narodením prvého dieťaťa Holíča. Malá Ninka je prvé dieťatko z Holíča, ktoré sa narodilo tu v tradičnej porodnici Skalic, kde sme sa ale dozvedeli, že prvé dieťatko v meste Holíč sa narodil malý Janko Ďuriš v Bratislave 1. januára. Ale máme výnimočnú situáciu, ktorú vnímame ako prvonarodené deti nášho mesta Holíč. Po uvítacom príhovore primátora a zápise do pamätnej knihy rodičia malej Ninky prijali srdečné gratulácie i kvety a pre bábätko finančný a vecný darček. Obaja manželia prežívajú azda najšťastnejšie chvíle v prítomnosti prvorodeného dieťatka. Nad prípadným ďalším potomkom zatiaľ ešte neuvažujú. Ale tak teraz, tak stačí zatiaľ. A čo by rodičia popriali malej Ninke do jej práve sa začínajúceho života? Hlavne hodne zdravia a šťastia, ale hlavne to zdravíčko. A prianie otca malej Ninke, aké bude do jej ďalšieho života? Nech je plná energie, plná života a to zdravíčko je asi najdôležitejšie. Takže zdravie, viac menej. K týmto želaniam sa pripája aj naša televízia. Malej Ninke na jej ceste životom prajeme veľa krásnych dní, naplnených zdravím, láskou a radosťou.